Čaute. Hlasím sa vám z takého prvého miesta odľahlejšieho nad Modrou. Nad mestom Modra. Tak toto vyzerá okolo. Takže dnešná trasa by mala viesť na Veľkú Homolu. Neviem, ako mi to bude trvať, lebo pôvodne som si naplánoval, že prejdem až nejakých 18 km do Častej, okolo hradu Červený kameň, ale časovo, keďže som troška popletol spoje a prišiel som neskôr do Modry, to bude asi náročnejšie. Tak uvidím, keď budem na samotnej rozhľadni Veľká Homola, že ako to budem stíhať. Tu je nejaké molo, sa prejdem po ňom trocha. Začína to byť celkom zaujímavá trasa. Vôbec neviem, kam ma to povedie. Ale uvidíme. Trochu mi to tu príde ako v rozprávke. Idem cez les a nájdem ohnisko. Kde ešte tlejú uhlíky. Niekto pred chvíľou bol. To je nejaký miestny Stonehenge. A tu je nejaký smerovník. Tak sa pozrieme, že kam. Thank you.
Čo je zaujímavé, že idem lesom vyše pol hodiny a stále som nikoho nestretol. Pritom by som povedal, že je to taká frekventovaná trasa. Akurát nejaké srnky tu okolo mňa behajú. A teda v sobotu do obeda ani živáčika. Táto trasa mi trochu pripomína cestu na Zelené pleso vo Vysokých Tatrách, ale podstatný teda výškový rozdiel je tu. Stúpak.
Práve sa nachádzam na veľkej homoli. Musím povedať, že keď zafúka vietor, tak to tu poriadne hojdá. Je to cítiť. Plus k tomu trochu môj strach z otvorených výšok. Takže je to celkom zaujímavé, ale stojí to za to. Každému odporúčam. Cesta úplne nádherná. Rozhodol, že to predsa len skúsim až do tej častej dať. Takže som troška do toho dupol.